Vitajte. Dnes sa pozrieme na jednu veľmi špecifickú, no o to dôležitejšiu tému v toxikológii. Extrakorporálne metódy liečby. Je to naozaj silný nástroj, ale ako si ukážeme, jeho použitie je veľmi selektívne a vyžaduje si rozhodnutia, ktoré sú pevne podložené dôkazmi. Tento materiál vznikol ako praktická pomôcka. Je určený hlavne pre lekárov na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Celé to vlastne vychádza z nápadu doktora Šlachtu z komárňanského ARO s cieľom dať dokopy jasné a použiteľné informácie pre každodennú klinickú prax. Tak si predstavme tú situáciu. Máme pacienta v kritickom stave po predávkovaní. Otázka znie, je mimotelová liečba tou správnou cestou? No ako uvidíme, odpoveď zďaleka nie je jednoduché áno alebo nie. Všetko závisí od konkrétnej látky. Dobre, tak aký je náš plán? Najprv sa pozrieme na to, v čom je vlastne problém pri ECTR, potom si prejdeme jasné odporúčania skupiny Extrip, kedy áno a kedy rozhodne nie. Ukážeme si, ako to celé funguje v praxi a nakoniec si to všetko zhrnieme do pár kľúčových bodov. Takže, prvá časť. Ako sa zorientovať v tom množstve informácií? Našťastie máme skvelého sprievodcu, pracovnú skupinu Extrip. Kto alebo čo je vlastne Extrip? Je to medzinárodná skupina špičkových expertov, ktorí idú systematicky cez všetky dostupné štúdie a dáta. Ich odporúčania sú dnes považované za zlatý štandard v klinickej toxikológii a pomáhajú nám lekárom robiť tie najlepšie rozhodnutia pre pacienta. Poďme teraz na tie prípady, kde má táto liečba, obrazne povedané, zelenú. Pri ktorých otravách nám ECTR naozaj vie pomôcť. Experti sa v podstate zhodujú na troch kľúčových látkach, kde je prínos ECTR jednoznačný. Sú to teofilín, tálium a metotrexát. Zapamätajme si túto trojicu. A teraz konkrétne, kedy presne treba konať? Pri teofilíne sú to tie naozaj vážne stavy ako životohrozujúce srdcové komplikácie alebo krče. Pri táliu je to ťažká otrava a máme tam aj jasnú hranicu, sérová koncentrácia nad 1 mg na liter. No a pri metotrexáte sa o ECTR uvažuje hlavne pri toxicite po vysokých dávkach, a to najmä vtedy, ak už zlyhávajú obličky. Dobre, a teraz tá druhá rovnako dôležitá strana mince. Kedy by sme sa mali ECTR vyhnúť, aby sme pacienta zbytočne nezaťažovali liečbou, ktorá mu jednoducho nepomôže? Tu je to odporúčanie rovnako rázne a jasné. Pri otravách tricyklickými antidepresívami a tiež pri látkach ako chlorochín alebo chinín sa ECTR jednoducho neodporúča. A toto je priamo citát z odporúčaní Extrip. Je to veľmi silné a jednoznačné stanovisko. Pri tricyklikách je to proste nie. Otázka ale je, prečo? Ten dôvod je čisto farmakokinetický. Je to naozaj fascinujúce. Tieto lieky majú obrovský tzv. Distribučný objem. To znamená, že sa po vstrebaní bleskovo presunú z krvi a schovajú sa v tkanivách, hlavne v tukovom tkanivi, v mozgu, v srdci. V krvi tak zostane len minimálne množstvo, no a dialýza nemá čo filtrovať, liek je proste mimo jej dosahu. A presne ten istý princíp platí aj pre chlorochín a chinín. Aj tieto látky sú klasifikované ako nedializovateľné. Ich odstránenie z krvi by malo na celkové množstvo jedu v tele len úplne zanedbateľný vplyv. V tomto sú dôkazy naozaj jednoznačné. Dobre, poďme sa teraz posunúť od teórie k praxi. Ako to vlastne vyzerá priamo pri lôžku pacienta na jednotke intenzívnej starostlivosti? Presne takto. Vidíme tu moderné prístroje, ktoré umožňujú vykonávať hemodialýzu či hemoperfúziu. Sú to samozrejme sofistikované systémy, ktoré si vyžadujú vyškolený personál a neustále monitorovanie pacienta. Táto schéma pekne ukazuje samotný princíp. Krv pacienta sa vedie mimo tela do prístroja, tam prechádza cez špeciálny filter alebo v prípade hemoperfúzie cez kolónu napríklad s aktívnym uhlím, kde sa jed zachytí. Očistená krv sa potom vracia naspäť do tela. Je to geniálne jednoduché, ale diabolsky účinné, ak sa použije správne. A sme vo finále. Poďme si to celé zrekapitulovať a vytiahnuť tie najdôležitejšie informácie, ktoré by nám mali ostať v pamäti. Ak by sme si mali odniesť len jednu jedinú vec, tak je to tento jednoduchý prehľad. Naľavo máme látky, kde ECTR môže doslova zachrániť život. Teofilín, tálium a metotrexát. A napravo tie, kde by to bola chyba. Tricykličké antidepresíva, chlorochín a chinín.
A toto je tá hlavná myšlienka. Extrakorporálna liečba nie je žiadny univerzálny zázrak. Je to vysoko špecializovaný nástroj a kľúčom k úspechu je jeho správne použitie, podložené kvalitnými dôkazmi, aké nám poskytuje napríklad Extrip. Na záver ešte jedna otázka na zamyslenie. Medicína založená na dôkazoch sa neustále vyvíja. To, čo je štandardom dnes, nemusí byť o pár rokov. Je teda fascinujúce sledovať, ako nové štúdie a technológie budú ďalej formovať naše postupy pri liečbe otráv.